Štát, vláda, ministerstvá. Človek má z toho niekedy pocit, že je to jeden nekonečne zložitý a neprehľadný systém. Ale čo keby sme vám povedali, že celá tá podstata štátu sa dá zredukovať na jeho úplné jadro? No, poďme sa ponoriť presne do toho. Takže, aká je tá skutočná podstata štátu? Aká je jeho hlavná misia? Čo je, ako by sa povedalo v manažmente, jeho core business? Viete, keď sa odhrnie všetka tá byrokracia a politika, tak sa zrazu ukáže, že za tým všetkým sa skrýva len niekoľko absolútne kľúčových úloh. A tá odpoveď je 3. Áno, presne tak. Podľa modernej politickej teórie sa v podstate všetká činnosť štátu točí okolo 3 základných fundamentálnych funkcií. Naozaj iba 3. Všetko ostatné je už len, povedme, nadstavba. A aby bolo jasné, toto nie je len nejaký náhodný nápad z brucha. Hovoríme tu o minimalistickom, ale veľmi presnom modeli, ktorý dnes bežne používajú experti, moderné think tanky, univerzity, analytici na analýzu spoločnosti, a to všetko bez ideológie a politického marketingu. Je to vlastne nástroj, ako pochopiť, čo sa deje. A viete, čo je na tom celom asi najfascinujúcejšie? Že tieto 3 funkcie v skutočnosti priamo odpovedajú na 3 úplne najzákladnejšie, najprimitívnejšie otázky, ktoré si ľudské spoločenstvá kladú už tisíce rokov. Po prvé, prežijeme? A odpoveďou je obrana. Po druhé, nebudeme sa tu navzájom ničiť? Odpoveď ochrana. A po tretie, máme vôbec šancu žiť lepšie? A to je presne tá životná úroveň. Tieto otázky sú skrátka večné. Tak, poďme si to rozobrať pekne po poriadku. Začnime tou prvou a úplne najzákladnejšou funkciou. A tou je obrana, čiže naša externá bezpečnosť. No a toto je absolútny základ existencie štátu. Pretože ruku na srdce, ak štát nedokáže ochrániť svoje hranice a svojich ľudí pred nejakým útokom zvonku, tak sa jednoducho rozpadne. Alebo ho pohltí niekto silnejší. Je to skrátka tá úplne prvá podmienka pre všetko ostatné. Dobre, a čo všetko vlastne do tejto oblasti patrí? No, každému asi hneď napadne armáda. To je jasné, ale je toho viac. Patrí sem aj ochrana hraníc, spravodajské služby a čo je dnes nesmierne dôležité, aj kybernetická obrana. No a potom je tu diplomacia samozrejme cez Ministerstvo zahraničných vecí, ktoré buduje spojenectva, viete, v rámci NATO, Európskej únie či OSN. A toto porovnanie vlastne skvele ilustruje, ako veľmi sa zmenilo chápanie bezpečnosti. Dnes už obrana nie je len o tankoch a lietadlách, ako si to možno mnohí predstavujú. Práve naopak, oveľa viac je to o diplomácii, o spojenectvách, o prevencii konfliktov a samozrejme o schopnosti reagovať na úplne nové hrozby, akými sú napríklad kybernetický útok. Dobre, takže ak máme zaistenú obranu pred vonkajším svetom, môžeme sa posunúť ďalej. A tu prichádza na rad druhá kľúčová funkcia, a to je ochrana. Inými slovami, vnútorná bezpečnosť a právny poriadok. A toto je tiež veľmi jednoduché na pochopenie. Ak nás obrana chráni pred vonkajším nepriateľom, tak ochrana chráni nás, pred nami samými. Bez nej by tu nastala úplná anarchia, chaos, vláda silnejšieho, možno nejakých mafiánskych skupín. Je to presne ten systém, ktorý zaručuje, že sa spoločnosť jednoducho nerozpadne znútra. A aké inštitúcie to sú? No tie všetci dobre poznáme z nášho každodenného života. Je to polícia, ktorá sa stará o poriadok. Sú to súdy a prokuratúra, ktoré majú zabezpečiť spravodlivosť. Ale patria sem aj hasiči, záchranné zložky a samozrejme aj väzenský systém. A celé to spadá pod ministerstva vnútra a spravodlivosti. A toto je extrémne dôležitý bod. Práve táto funkcia je chrbtovou kosťou dôvery v štát. Pretože tá schopnosť štátu vymáhať zákony, chrániť práva a riešiť konflikty férovo, to je absolútny základ preto, aby ľudia vôbec mali dôveru v systém, v ktorom žijú. Ak toto začne zlyhávať, dôvera sa okamžite vytráca. A tým sa konečne dostávame k tej tretej a poslednej základnej funkcii. A to je životná úroveň, čiže snaha o prosperitu a rozvoj spoločnosti. Ale pozor, tu je jeden veľmi dôležitý rozdiel, na ktorý nesmieme zabudnúť. Cieľom štátu nie je dávať šťastie. Jeho úlohou je niečo iné. Vytvárať prostredie a podmienky preto, aby ľudia mohli viesť dôstojný život. Aby mali šancu žiť bezpečne a lepšie. A čo všetko sem patrí? No v podstate všetko, čo definuje našu kvalitu života. Takže funkčná infraštruktúra, ako sú cesty a železnice, kvalitné školstvo a vzdelávanie, dostupné zdravotníctvo,
nejaká sociálna stabilita, ale aj rozumná ekonomická politika, ochrana životného prostredia a dokonca aj podpora kultúry či športu. A toto je presne ten bod, ktorý odlišuje moderný, fungujúci štát od štátu, ktorý iba, tak povediac, prežíva. Pretože bez tejto funkcie by štát možno aj existoval, ale bol by chudobný, stagnujúci a bez akejkoľvek perspektívy pre svojich obyvateľov. Práve rozvoj je to, čo posúva spoločnosť dopredu. Tak, a teraz si to celé pekne zhrňme. Máme tu 3 neoddeliteľné piliere, na ktorých stojí a padá každý funkčný štát. A sú to obrana, ochrana a životná úroveň. Tento citát z podkladov, z ktorých sme čerpali, to vystihuje úplne perfektne. Štát má 3 základné úlohy: brániť, chrániť a rozvíjať. Nič viac, nič menej. Brániť pred vonkajšími hrozbami, chrániť poriadok vo vnútri a rozvíjať spoločnosť pre lepšiu budúcnosť. To je naozaj všetko. A toto je úplne kriticky dôležité si uvedomiť. Tieto 3 funkcie musia fungovať spoločne. Ak štát zlyháva čo je len v jednej z nich, už je dysfunkčný. A ak by náhodou zlyhal vo všetkých 3 naraz, nuž vtedy jednoducho prestáva byť štátom a stáva sa z neho len akási prázdna schránka. A úplne na záver, jedna otázka na zamyslenie pre každého. Keď sa teraz pozrieme na spoločnosť okolo nás, presne cez túto optiku 3 základných funkcií, obrana, ochrana a životná úroveň, ako to vlastne vyzerá? Je to totiž veľmi silný a jednoduchý nástroj na to, aby si človek sám zhodnotil, ako dobre funguje miesto, v ktorom žijeme.